Istropolitana Projekt je medzinárodný festival divadelných vysokých škôl, ktorý sa koná každé 2 roky v Bratislave. Pravidelne sa festivalu zúčastňujú študenti z Arménska, Izraela, Chorvátska, Ruska, Talianska, Poľska, Rumunska, Nemecka, zo Slovinska či z Česka. Pre zahraničných študentov sme preto pripravili unikátny slovník. Zorganizovali sme falošný casting, na ktorom študenti hrali slová z prostredia festivalu. O tom, aké majú byť kľúčové slová, rozhodli samotní študenti VŠMU. Veď divadlo je samo o sebe medzinárodný jazyk. Vďaka festivalovému slovníku mohli spolu mladí herci komunikovať bez ohľadu na rodnú reč. Mohli sa tak napríklad dostať na párty, objednať si deci, das deci, setka. Objaviť lásku, nájsť kondóm či dostať sa do postele a ráno presne popísať svoj stav.